Chceme sa svojim rytmom. Nikto, ale fakt nikto moc zaradí. Máme v piči všetkých, nás nezajíma fakt nikto. Šurany, ešte raz ďakujeme za tú atmo, ktorú ste nám dali. Chceš im niečo povedať aj ty? Jebe na mňa. Ste najviac popiči! Tento text, toto je posledná vec a tento text mi väčšinou vypadáva. Ale nevadí, skúsime dneska. Počkaj, ja si musím spamätať na refrén. Aký je refrén? Nevadí. Počkaj, ideme, skúsime to. Zasa sme to čo? Zasa sme to čo? Netušil som, že to je tak tvrdý biznis. Hovorili, že mám iba repovať. Zasa sme to čo? Yes, čo? OK! Neprepadnáva ma tá nostalgia vôbec ne. Preto sa tak často vracam isto v čase naspäť. To výpadník, čo dali sme sú mega